Vážení televízni diváci, v úvode nášho vysielania sa najprv zúčastníme členskej schôdze hasičov a potom zavítame na fašiangové posedenie spojené so súťažou o najchutnejšiu šišku, ktorá sa konala v Hurbanovskej mestskej časti Zelený háj. Prajeme vám pohodu pri sledovaní dnešného programu. Výročná členská schôdza dobrovoľných hasičov mesta sa konala 12. marca v hasičskej zbrojnici v Hurbanove. Medzi pozvanými hasičmi boli aj ich vedúci predstavitelia pán Tomáš Ženiš, Dušan Imrich, Arpáč Krivanek, ďalej pozvanie prijali aj primátor mesta Peter Závodský, poslanci mestského zastupiteľstva, generál vo výslužbe inžinier Peter Vojtek, členovia miestnej organizácie Červeného kríža a samozrejme dobrovoľní hasiči nášho mesta. Veliteľ dobrovoľného hasičského zboru pán Ladislav Kočkovič v správe o činnosti za minulý rok podrobne informoval prítomných o počte dopravných nehôd, ktoré predstavovali až 40% z celkových zásahov. Ďalej to boli technické výjazdy, výjazdy ohľadom covidu, počas ktorých prebiehala hlavne dezinfekcia priestorov a detských ihrísk. Z dobrovoľných hasičov, ktorí patria do výjazdovej jednotky, sa najväčšieho počtu zásahov zúčastnili hasiči Bédi, Tamaškovič a Kočkovič. V roku 2021, mesiac júl, patril k najzásahovejšiemu. Naopak, najmenej zásahov bolo v mesiacoch február a november. V týždni najčastejšie sa vychádzalo v stredu, sobotu a v nedeľu medzi 14. a 22. hodinou. Najkratší zásah trval 8 minút, najdlhší až 1011 minút, čo je vyše 16 hodín. Celkový čas zásahu bol 9590 hodín, z toho v rámci covid-opatrení to bolo 4340 hodín. Najkratšia dojazdová vzdialenosť od hasičskej zbrojnice bola 1 km, najdlhšia 25 km. Na návrh pána Kočkoviča dostali dobrovoľní hasiči Bédi, Kolárovič a Filagová povýšenie za časté a úspešné výjazdy. Potom nasledovala diskusia, v ktorej sa primátor mesta poďakoval za odvedenú prácu dobrovoľným hasičom, ktorí sú na mieste udalosti v priebehu pár minút a s nasadením vlastných životov bojujú za záchranu životov a majetku iných ľudí. Chcem sa vám všetkým poďakovať za vašu dobrovoľníckú prácu, ktorú pre naše mesto vykonávate. Naozaj viem, že stále tak slovne sa ďakujeme, ale najmä v tomto období, čo nás už cez 2 roky trápi, to covidové, ste nám boli veľmi nápomocní, či pri zabezpečovaní tých testovacích priestorov, kde sa testovalo roznášanie obedov a zabezpečovanie ďalších iných činností s týmto súvisiacich. Samozrejme, že popri tom všetkom ste zabezpečovali aj klasické výjazdy, či už dopravným nehodám požiarom, ale aj iným technickým výjazdom, za čo vám patrí veľká vďaka. Mysleli sme si, že teraz pomaličky sa na to začne uvoľňovať a začneme tak hlboko nadýchavať, tak bohužiaľ máme tu ďalší, ale už teraz vojenský konflikt za hranicami, ktorý uvidíme ešte, ako nám to ovplyvní našu budúcnosť spoločnú. V každom prípade my ste tak promptne zareagovali naozaj, čo sa týkalo tej utečenej energetickej krízy na tých hraniciach, ste hneď ako prvý mobilizovali a vytvorili zbierku a pomoc pre týchto utečencov, aby tam mali priamo na hraničnom prechode. Za čo nám tiež patrí veľká vďaka, že ste takto iniciatívni, aktívni a komunikujete aj s hasičským zborom, či už umenom alebo priamo na hraničných priechodoch a aktívne komunikujete, viete si zistiť, že čo potrebujú a následne môžete to aj zabezpečiť. Tomu zatiaľ len, aby som by vás to zaujímalo, zatiaľ našom meste nemáme utečencov. My sme tam mali stretnutie s cirkvami v našom meste, s občianskými združeniami, ako Červený kríž, mestná organizácia Slovenského Červeného kríža, asociácia ADOS, kde sme komunikovali
Nevykonávali sme potom tú zbierku, pretože z hraničného prechodu tam sme dostávali naozaj informácie aj cez okresné úrady, aj cez mesta tam okresné, že tam majú toho strašne veľa a bojím sa, že sa to znehodnotí. Tak sme čakali, že teda bude treba niečo na ukrajinskú stranu, kde momentálne to nejak viazne s tou logistikou, okresný úrad sa tam tomu veľmi nemal, aby zabezpečil z MOSu nejak pomoc s logistikou, aby zosumarizovali, čo je tam potrebné vlastne dodávať. Napriek tomu my tam dohodli nejak túto spoluprácu, že keby sa toto rozbehlo, máme vyčlenené nejaké miesta, čo sa týka v rámci cirkvi na umiestnenie utečencov. Máme už aj my v rámci mesta vytipované naše priestory, ktoré by bolo vhodné, alebo teda by bolo potrebné, aby sme ich teda poskytli. Uvidíme, môj názor je, že uvidíme podľa situácie, ako sa to vyvinie na Ukrajine, pretože na ukrajinskej strane sú ešte 10 tisíce, možno 100 tisíce ľudí, ktorí čakajú, ktorí ešte nechcú prejsť cez hranicu, ale také, že sa budú môcť vrátiť domov. Ale pokiaľ by naozaj Ukrajina podľahla Rusku, môžeme čakať o mnoho väčší nápor utečencov, ktorí tu aj zostanú. Takže v takom prípade aj my sa aktívne zapojíme. Plus, čo tu je aj hotel Kvins, tí tiež ponúkli, je tam 33 miest na umiestnení. Takže komunikujeme, snažíme sa nejak organizovať, ponúkali sme, zasielali sme aj ponuky na umiestnenie, dvakrát už sme mali, ale nakoniec už keď mali prísť, tak sa to nejako zmenilo a ešte potom tí tečenci niekde inde. Keby sme potrebovali, tak určite, že by sme sa obrátili na širokú verejnosť aj na vás. Ja teda aj vás sme volali na to stretnutie, bohužiaľ, tam z technických príčin Lacko prišiel neskôršie, ale to potom informoval o tých záveroch. Takže z mojej strany zatiaľ len toľko. Veľmi pekne vám ďakujem, prajem vám pevné zdravie, aby sa vás držalo, aby ste sa vyhýbali zdravotným problémom a najmä veľa rodinej pohody a lásky. Ďakujem pekne. Pán Ženiš sa taktiež poďakoval hasičom za ich prácu, nakoľko Hurbanovo predstavuje spojnicu medzi Komárnom a Novými Zámkami a ich výpomoc je častokrát využívaná aj na krajskej úrovni. Pán Vojtek poďakoval všetkým, ktorí sa podieľali na brigádnických prácach v areáli zbrojnice. Očakával, že sa podarí prilákať viac mládeže do radov hasičov. Nedokázali sme dotiahnuť našu požiarnú zbrojnicu do takého stavu, aby dneska sme mohli urobiť toto a mohli tu privítať nejakých ľudí, aby sa to mohli ubytovať. Preto som veľmi rád, že som tu mnohých z vás stretol, keď sme robili brigádu dole s betónom. Ja viem, že mesto má problém s financiami a som veľmi rád, že sa tu podarilo dať dokopy zo pár ľudí, ktorí sa snažia získať nejaké sponzorské podporné peniaze a dúfam, že tohto roku sa nám podarí aspoň znútra zbrojnicu urobiť. A závisí to zase od vás všetkých, jak priložíte ruku k dielu. Už sme nejaké prísľuby dostali na peniaze a dúfam, že aj toto nám ukáže, že vlastne je tu jedna veľká budova, ktorá má kapacitu. To sa podľa mňa, keď sa takto pozerám vojenskými očami, vyspí 40 ľudí, kuchynka je dole, hygienické zariadenia sú. Keď niekto bude mať veľký problém, určite. Keď je kríza, tak nebudete pozerať, kde máte spať. Nebudete spať v stane, budete pod strechou. Takže dúfam, že sa nám podarí dotiahnuť nejaké peniažky od ľudí, ktorí sú tu v Hurbanove. Ja som veľmi rád, že mnohí podnikatelia chápu, že vy, dobrovoľný hasičský zbor, ste tu preto, aby ste nám všetkým pomáhali. A určite ja priložím ruku k dielu tak, aby sa nám to podarilo dotiahnuť, aby sme získali aj peniaze nejaké od mesta a uvidíme, či aj nejaké projekty bude robiť aj ministerstvo, tak jak to robilo doteraz, ale som v tom dosť veľký pesimista, vidíme, čo sa deje. Peniaze idú úplne iným smerom, nie takým, ako by sme si želali, takže ja som veľmi rád, že prikladáte ruku k dielu a ďakujem za všetko to, čo pre nás robíte a dúfam, že keď budeme o rok robiť schôdzu, takže už to bude zase trošku veselšie, trošku lepšie a zasa posunieme trochu viac to pre. Ďakujem veľmi pekne. Hasiči sa dotazovali na možnosť odpustenia platieb za odpady alebo za dane z nehnuteľností.
Mestské zastupiteľstvo vo všeobecne záväznom nariadení zatiaľ určilo, že dobrovoľní hasiči môžu požiadať o odpustenie dane za psa. Taktiež sa informovali o možnosti preplatenia členských poplatkov a otázka padla aj ohľadom dokončenia rekonštrukcie budovy hasičskej zbrojnice. Po rokovaní členskej schôdze bolo pre hasičov a hostí pripravené občerstvenie vo forme guláša a pečených kolien. V družnej diskusii sa pokračovalo do neskorého večera. Prajeme našim hasičom pevné zdravie, čo najmenej výjazdov a čo najviac šťastných návratov zo zásahov. Fašianky sú obdobím medzi tromi kráľmi a polnocou pred Popolcovou stredou. Toto obdobie bolo v minulosti typické aj tým, že ľudia mali menej práce okolo domu, hospodárstva a na poliach, preto sa častejšie zabávali, tancovali a hodovali. Bohato prestreté stoly a štedré hodovanie mali priaznivo pôsobiť na hojnosť úrody v nasledujúcom roku. Medzi tradičné fašiangové jedlá patrili aj smažené sladkosti, fánky alebo šišky, ktoré sa podávali s lekvárom. Aj v Hurbanovskej mestskej časti Zelený háj zorganizovali členovia základnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska pofašiangové posedenie spojené so súťažou o najlepšiu šišku. Každý, kto sa chcel súťaže zúčastniť, prišiel 4. marca 2022 do klubu dôchodcov v Zelenom háji a doniesol ochutnať sladkú dobrotu. Nakoľko pandémia posunula termín podujatia, pofašiangové posedenie bolo spojené aj s oslavou Medzinárodného dňa žien. Po príhovore primátora mesta pána Petra Závodského členovia klubu rozdali všetkým prítomným ženám kvietok ako symbol vďaky a lásky. Potom nasledovalo hodnotenie šišiek. Porota pozostávala z troch členov, okrem okresnej predsedničky Jednoty dôchodcov Slovenska pani Magdaliny Kraucovej boli členmi aj pani Katarína Novotná a Marta Ódorová, ktorí prítomných najprv pozdravili a potom sa už venovali náročnej úlohe, veď vybrať najlepšiu šišku spomedzi toľkých dobrôd vôbec nebolo jednoduché. Nakoniec porota rozhodla udeliť tri rovnocenné prvé miesta. Najlepšie tri šišky boli ocenené darmi, ktoré venoval víťazom primátor mesta. Taktiež najlepšiu šišku piekla pani Bachorecová, prvé miesto obsadila aj pani Holičová a najchutnejšiu šišku upiekla pani Pichnová. Po vyhodnotení súťaže program pokračoval losovaním tomboli a voľnou zábavou. Fašiangy na Slovensku bývali plné veselosti, zábavy, karnevalov. Ako všetci vieme, pandémia COVID-19 zmenila všetko a tak sa tradícia čiastočne prerušila. Tento rok sa okolnosti vyvinuli trošku lepšie a tak sme si povedali aj na podnety od našich členov, že súťaž o najšišku si vziať nedáme ani covidu. Aj keď prežívame komplikovanú dobu, na východ od nás zúri nezmyselné vojenské šialenstvo. Buďme radi, že sme spolu, že sa vidíme po dlhom čase. Dovolte mi zo pár slov aj mne teda, keďže dnes to fašiangové popoludnie sme spojili aj s oslavou Medzinárodného dňa žien. Myslím, že históriu mnohí z vás, myslím si, že každý vie a pozná, nechcem sa o tom zmieňovať. A o niekoľko dní bude ten slávny Medzinárodný deň žien. Tak vyzývam a apelujem vám, muži, aby ste nezabudli na vaše žienky, na vaše sestry, na vaše mamičky. A touto cestou by som chcela povedať iba toľko. Čože vám žienky naše popriať v tento deň? Kyticu kvetov
A k tomu tri slová. Buďte zdravé, šťastné a milované. Som veľmi rád, že pomaličky sa to začína vracať ten náš taký komunitný život do normálu, o čom teda svedčí aj to, že organizujete súťaž o najlepšiu šišku a dúfam, že už to bude najlepšie a lepšie. A zároveň vám, že nám som si dovolil taký menší príhovor pripraviť. Milé ženy, matky, vážení prítomní, 8. marec je ako Medzinárodný deň žien vo väčšine kalendárov vo svete. A tento deň je nielen pripomienkou na štrajk neworských robotníčok v marci 1908, ale neskôr sa tento deň začal vnímať ako uvedomenie si, čo všetko sa ženám doteraz podarilo za veľkých obetí dosiahnuť a ako veľmi ste pre nás dôležité, ako veľmi sme vám za veľmi veľa vecí vďační. Zároveň je to aj deň, kedy my muži vzdávame našu úctu a obdiv všetkým ženám za ich obdivuhodnú energiu, láskavosť, pracovitosť, spolupatričnosť a súcitnosť. Bez žien by žiadna rodina nebola rodinou, kde práve žena je tým základným pilierom, ktorá nás drží pokope. Dnes si váš sviatok pripomíname nielen v deni pandémie koronavírusu, ale aj zbytočnej a nepochopiteľnej vojny na Ukrajine, ktorú neviem nazvať inak ako barbarskou. Týmto chcem aj vyjadriť svoju podporu a spolupatričnosť všetkým ženám, ktoré utekajú zo svojej domoviny, so svojimi deťmi a hľadajú útočisko s veľkou neistotou, či sa ešte niekedy stretnú so svojimi mužmi, otcami, bratmi, synmi. Prajem im veľmi veľa síl na zvládnutie pre nás nepredstaviteľnej hrôzy a ľudskej tragédie. Ďakujem všetkým ženám za všetko, čo robíte pre svoje rodiny, priateľov, známych a neznámych, ale ďakujem už len za to, že ste a že stále stojíte pevne a neukvejne pri nás, ktorí vás potrebujeme k našim životom. Prajem vám, aby ste nielen v tento deň, ale aj v ďalších dňoch vášho života mali čo najmenej problémov, chvíľu bolesti či smútku, aby pohoda, porozumenie a láska vás prevádzala na každom kroku vášho života. Ďakujem veľmi pekne a prajem vám všetko najlepšie. Veľmi sa teším, že som mohla prísť medzi vás. Ďakujem za pozvanie. Chcela by som vás len tak narýchlo, nechcem, lebo tak teraz oslovujem Medeše a Šiškione. Len toľko by som chcela vám povedať, že je to tá doko, čo pracuje. Nemyslíte si, že v dôsledku tejto pandémie, že niečo nerobí pre nás, pre dôchodca. Fungujú aj úplné poukazy. Marike som poslala. Budeme robiť kurz digitálne vzdelávanie seniorov. Už máme klub poriadku, lebo sme nemali klub. Máme klub poriadku, že od apríla asi sa začne. Kto bude mať záujem, môže sa prihlásiť, učiť sa na počítači. Okrem toho robíme zájazd spoločný pre okres Komárovskou do Horvátska. Môžete sa prihlásiť, Marika vie, presne vás to povie. Okrem toho, ani si nemyslíte, lebo veľmi sme sa nahnevali dôchodcovia, že nám táto vláda zvýšila v dôchodky len o 1,3%, čo je toľko ako nič.
Znači, teraz bojujeme za to, možete pozerate televíziu na teatrojte, púte, bojujeme za to, aby aspoň o 3% sa nám zvýšili od pol roka. Uvidíme, prísľub sme dostali, ale možno, že pochodíme ako synásovým dôchodkom. Takže len toľko, aby ste vedeli, že jednota dôchodcov pracuje, nezaháľame, robíme všetko pre nás, pre dôchodcov. Takže a ja vám prajem, ďakujem za vašu prácu, hlavne Marike, lebo tá sa naozaj stará. Máte dobrú vedúcu, lebo som povedala, že máme viacej organizácií, ale Šrobárovova so Zeleným nemám žiadne problémy. Takže toto je pre mňa je veľký plus, ale aj pre vás. Takže veľmi pekne vám ďakujem. A teraz ja poviem, že na zdravie. Ako prvá šiška číslo 6, ešte sa pozriem komu patrí. Šiška číslo 6, Bachorecová. Pani Horičová. Tretie prvé miesto, šiška číslo 11. A to je pani Piknová. Takže dúfam, že ste si priniesli mariany, peniažky. Jeden lístok bude 50 centov, ako to aj bývalo zvykom. A všetkým vám držíme palce, aby každý vyhral, lebo ceny sú hodnotné, praktické.
Prosíme obyvateľov mesta, ktorí u seba v súkromí alebo v ubytovacom zariadení ubytovali alebo odubytovali utečencov, aby túto skutočnosť nahlásili Mestskému úradu na telefónnom čísle 0917 741 512 alebo na mailovej adrese kultura@urbanovo.sk. Je to dôležité v súvislosti s preplácaním výdavkov za ubytovanie a ich povinným antigénovým testovaním. V prípade, ak ubytujete utečencov, je nutné ich inštruovať, aby sa prihlásili k dočasnému útočisku, na čo je potom naviazaná aj refundácia nákladov na ubytovanie, pomoc v hmotnej núdzi, možnosť umiestnenia detí v škôlke alebo v školách. Dočasné útočisko vybavuje cudzinecká polícia v Nových Zámkoch na ulici Bitunkova 8. Stránky sa vybavujú 24 hodín denne, 7 dní v týždni. K urýchleniu procesu vybavenia žiadosti o dočasné útočisko na cudzineckej polícii v Nových Zámkoch si vyplňte prosím tlačivá, ktoré nájdete na webovej stránke nášho mesta v sekcii Dokumenty na stiahnutie. Nikomu z nás nie sú ľahostajné informácie a reportáže z vojnou postihnutých oblastí a ľuďmi utekajúcimi pred vojnou a preto sme nesmierne radi, že aj v našom meste sa prejavuje veľká solidarita a spolupatričnosť s občanmi vojnou postihnutej Ukrajiny. Ďakujeme najmä dobrovoľnému hasičskému zboru v Urbanove a miestnej organizácii Slovenského Červeného kríža v Urbanove, ktorí zorganizovali prvotnú pomoc pre utečencov na hraničnom priechode s Ukrajinou. Na Slovensku je momentálne mnoho zbierok humanitárnej pomoci a posledné informácie hovoria, že je zabezpečený dostatok šatstva, drogérie a jedla. Z toho dôvodu teraz mesto Urbanovo neorganizuje takúto zbierku. Úzko však komunikuje s príslušnými orgánmi a je pripravené okamžite zareagovať, ako náhle dostaneme informáciu ku konkrétnym materiálnym požiadavkám. V súčasnosti je potrebná koordinovaná pomoc, kde najdôležitejšou časťou bude zabezpečenie ubytovania pre všetkých utečencov, ktorí prídu na Slovensko. Oficiálna cesta, ako sa zapojiť do pomoci, je napríklad aj prostredníctvom stránky Ministerstva vnútra Slovenskej republiky www.minv.sk, kde v prípade záujmu o poskytnutie pomoci, teda ubytovania, tlmočenia, materiálov a podobne, sa môžete obrátiť na nasledovné kontakty. Telefónne číslo 02 48 59 33 12 alebo na mailovej adrese pomoc.pre.ukrajinu@minv.sk. V prípade jednotlivcov podnikateľských subjektov je potrebné pomoc nahlasovať na adresu www.uoppz@minv.sk. Ďalšími overenými organizáciami a iniciatívami, ktoré poskytujú pomoc a podporu, sú napríklad webové stránky www.človekvohrození.sk alebo www.ktopomôžeukrajine.sk. Prvého marca sa stretli zástupcovia mesta, miestnej organizácie Slovenského Červeného kríža, občianskych združení ADOS, Prosocia a v Urbanove pôsobiacich cirkví, aby skoordinovali postup pomoci utečencom v prípade ich príchodu do Urbanova. Podľa dostupných informácií je v súčasnosti dostatok materiálnej pomoci, situácia je stabilizovaná a nie je potrebné zbierať šatstvo, potraviny a podobne. Preto vyzývame aj Urbanovčanov, aby svojimi silami a zdrojmi šetrili, nakoľko potreba podpory a pomoci utečencov môže trvať niekoľko mesiacov. Je možné, že aj v Urbanove a okolí bude v budúcnosti dlhodobo ubytovaných niekoľko Ukrajincov, ktorí budú potrebovať našu pomoc, preto šetríme silami. V súčasnosti odporúčame pomáhať poslaním financií na transparentné a overené účty štátnych a charitatívnych organizácií. Tie si za vyzbierané peniaze kúpia to, čo naozaj potrebujú. Na príchod utečencov je mesto Urbanovo pripravené. Cirkvi vedia poskytnúť núdzové ubytovanie pre 27 osôb a mesto hľadá ďalšie kapacity.
Každý člen stretnutia je pripravený pomôcť, ako vie, materiálnou či sociálno-psychologickou pomocou. Avšak potrebujeme aj vašu pomoc. Vytvárame zoznam pomoci, ktorú vedia občania Hurbanova v budúcnosti, ak to bude potrebné poskytnúť. Teda ubytovanie, nábytok, jedlo, drogériu, služby a podobne. Preto, ak viete pomôcť, vyplňte prosím dotazník pomoci, aby mesto Hurbanovo vedelo, na koho sa v prípade potreby môže obrátiť. V prípade akýchkoľvek otázok kontaktujte prosím telefónne číslo 0917 741 512. O aktuálnej situácii vás budeme vždy informovať a v prípade potreby budeme zverejňovať výzvy, do ktorých sa viete zapojiť. Za spoluprácu vopred ďakujeme.